Toto je môj odkaz pre Daniela Bombica alias Daniho Kollára. Z mojej vlastnej iniciatívy. Moja podpora pre toho chalana. Za názor do basy. Daniel Bombic alias Dani Kollár zostáva naďalej v base. Vítajte v pekle, ktoré volajú demokracia. Dnes ťa neprivíta moderátor ani zapredaný poslanec. Dnes ťa víta jeden nasratý občan, ktorý už nemá chuť sa prizerať tomu, čo sa tu deje. A ešte predtým, než ty začneš chrliť detstvo jej huby, že obhajujem nejakého extrémistu a kriminálnika, tak si skús dať dole ružové okuliare a pozorne počúvaj. A hlavne čítaj medzi riadkami. Možno ti to dôjde. Lebo ak sa ti ešte stále nezdá, že Slovensko je obrovským bordelom, ovládaným zhora, tak už ti fakt nie je pomoci. Ale v takom prípade mám pre teba radu. Postav sa pred zrkadlo, daj si poriadnu facku, aby ťa to konečne prebralo. Máme tu štát, kde najväčšie politické svine s falošným diplomom rozdávajú ceny za čestnosť. Kde obyčajní smradlaví pičúzi v oblekoch kážu ľuďom, čo si majú nechať vstreknúť do vlastného tela a čo si máš vlastne myslieť. Zvrátené chuťky politikov na ovládanie ľudí sa stupňujú a my to musíme jednoznačne zastaviť. Kde štátni zapredanci, čo žijú z našich daní, slušne kolaborujú s globalistami a ešte sa pritom aj rehocú do kamier. Robia si z teba úplného debila a poslušného otroka. Aj Fico, Kaliňák, Danko bez rozdielu. Stará zberba v novom kabate. Tvária sa, že chránia národ a pritom v tichosti zavreli do väzby človeka, ktorý im práve pred voľbami pomohol. Daniel Bombic alias Dani Kollár. Nie je to môj kamarát z piva, nesedel so mnou ani na lavičke od detstva, ale poznám ho cez naše vzájomné hlasovky, cez slova, cez čistú energiu, ktorú ten chlap mal. A ten chlap je teraz v base. Nie za vraždu, nie za znásilnenie, nie za násilie, ale za to, že rozprával. Počuješ, otrok? Za to, že rozprával. A rozprával presne to, čo vás všetkých desí. Pravdu o pandémii, o zákulisí politiky, o tom, kto tu ťahá za špagáty. A čo spravila elita? Zatvorila ho do basy. Ako výstrahu. Pre teba. Aj pre mňa. Pre každého, kto sa ešte odváži niečo povedať. Zatetovanie na nohe, na ruke, za status, za vetu. Šup do väzby. Ale za rozkradnuté milióny, tak to nikomu nevadí. Kúpi si ranč v Austrálii, kupujú si haciendy, hotely, lode, auta, drahé dovolenky, proste luxusný život a tí basu nikdy neuvidia. Ale áno, len sa tam dostaneme my. A vy, policajti, sudcovia a prokurátori, politici, čo ste ticho, vy ste horší než tí, čo klamú. Vy ste ich tichí spojenci. Ale karma nezabúda. Len trpezlivo čaká. Príde rád na každého. Môžete mi veriť. Ak si stále pometený progresívny liberál, tak sa nesmej. Lebo teba sa to týka tiež aj tvojich rodičov a detí. Ak nejaké máš. Alebo ak ich budeš mať. Dani Kollár tam dnes sedí. Už vyše pol roka a za nič. A kto je ďalší? Ty? Tvoja sestra? Tvoj syn? Alebo otec a mama? Ak dnes mlčíš, tak sa rovno podpíš na papier, že súhlasíš s tou totalitou. A keď zajtra prídeš o hlas, tak nečakaj, že ťa niekto obhájí a bude ťa chrániť. Lebo si dnes nepodporil a neobhájil Daniho Kollára. A teraz k tej špinavej politike. Zákon o extrémizme. Nech sa páči, špecializovaný trestný súd. NAKA ako výpalnícka rota so samopalmi. Policajti, čo stíhajú ľudí za tetovanie a za statusy, za názor, to sú vaše výdobytky slobody? Toto nie je právo. Toto je diktatúra v obleku. A keď povieš slovo sionizmus, už si antisemita. Ale to, že Židia v Izraeli protestujú proti sionizmu každý týždeň, tak čo teraz? Sú aj oni antisemiti? Alebo len nie sú ešte umlčaní ako my? Danko, čo sa bol kláňať v Izraeli a priniesol odtiaľ zákon, ktorý ťa zavrie do basy len za to, že vysloví slovo Izrael. Hrozbou nie je človek, čo číta knihu. Hrozbou je ten, kto rozhoduje, ktorú knihu čítať smieš. A dnes rozhodujú ľudia, čo by za pravdu najradšej pálili nielen knihy, ale aj ľudí, ako to bolo v 30 rokoch. A takto žijeme.
Za pravdu basa. Za lož odmena. Za slobodu kontrola. Za otroctvo vyznamenanie. Ale už dosť. My nie sme ovce. My sme živé bytosti. A my túto vašu frašku už hrať nebudeme. Fuck the system nie je len slogan. Je to posledný výkrik zdravého rozumu pred tým, než vás všetkých udusia paragrafmi. Je to výzva pre každého, kto sa ešte nebojí povedať, nebudem držať hubu. Pracujem a zarábam na to, aby som vám zaplatil dane a energie a keď chcem žiť, tak si musím zobrať úver? To kde toto žijeme? Kto zadlžuje túto krajinu, toto Slovensko? Ľudia? Nie. Vy oligarchovia, zapredaní, aj skorumpovaní politici. Nepoddáme sa a nenecháme sa zatvoriť len za to, že premýšľam, že mám kritické myslenie, že som vás už dávno prekúkol. Daniel Bombic alias Dani Kollár, odkaz pre teba. Drž sa, Braško. Toto video je čisto pre teba. Za tvoje slova, za tvoju odvahu. Za to, že si nepoklakol. Za to, že si bol hlas, ktorý im znel príliš nahlas. Slovensko, prebuď sa. Lebo keď budeme všetci ticho, ostane už len ticho v cele. Pravda sa nezatvára, názor nie je zločin. A sloboda sa nežobre, sloboda sa žije. Zdieľaj, podpor to. Nebuď ticho, povedz to nahlas, lebo mlčanie dnes rovná sa väzenie zajtra. Hľadám k sebe ľudí, ktorí majú záujem zachrániť Slovensko a Slovákov. Ale neriešia si nejaký svoj komplex a svoje ego. Zaregistruj sa na fuckthesystem.sk a píš mi, kontaktuj ma, volaj mi, píš mi. Rob, čo uznáš za vhodné.